Nyní dovolím si požádat našeho zahraničního hosta Luboše Blaho, aby se chopil slova a pokračoval. Díky. Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, priatelia, súdružky, súdruhovia, som veľmi rád, že môžem opäť byť medzi vami, medzi ľuďmi, ktorí majú veľmi blízko k názorom, ktoré sú mi sympatické, a to sú názory, ktorým sa vo filozofii hovorí marxistické. A ešte pred nedávnom na Slovensku bolo niečo nehorázne povedať o sebe, že som marxista, a dneska má odvahu povedať toto slovo čoraz viac ľudí. Čoraz viac ľudí sa snaží vracať k takým ikonám ľavicovej, socialistickej, komunistickej filozofie, ako sú Karl Marx. Ale aby som trošku hneď zaprovokoval, aj Vladimír Lenin. Tento rok si pripomenieme už o chvíľku sté výročie veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie. Ja dneska budem citovať aj Vladimíra Lenina, pretože považujem po 25 rokoch od pádu bývalého režimu za odpudivé, pokiaľ ja ako vedecký pracovník, ak si chcem požičať knižku od Vladimíra Lenina ako jednoho významného politického filozofa, tak ma v knižnici odkážu na Slovensku na Ústav pamäti národa. Tam boli poslané knižky Vladimíra Iliča Lenina, ako by bol kriminálnik. On je jeden významný mysliteľ, významný filozof. A ja sa od neho dneska budem opierať už preto, že na tejto pôde by to malo byť niečo prirodzené. Začal by som tým, že poďakujem všetkým tým, ktorí takéto konferencie usporadujú, kiež by taký bol aj na Slovensku viacej, Karolovi Klimšovi, s ktorým dlhodobo spolupracujem, takisto aj Petrovi, Soničke, Jožkovi Šenfeldovi, ktorí dali dohromady túto akciu. A chcel by som vám zaželať veľmi veľa šťastia. Veľa viacej šťastia, než majú mnohí súdruhovia v iných európskych krajinách vo voľbách. A vidíme, že sa tu dejú strašné veci v celej Európe. Lavica je na dne. Sociálno-demokratická lavica. A žiaľ, aj tá komunistická lavica, ktorá začala riešiť namiesto problémov pracujúcich más, problémy menší. A toto je jeden ideový kreč, ktorým trpí dneska celá západná lavica. Ja pevne verím, že v Českej republike budete mať viac úspechov a viac šťastia, ako povedzme vaši kolegovia v Nemecku, kde radikálna lavica stagnuje a sociálno-demokratická lavica tragicky padá ku dnu. Dôvodom, prečo nemecká lavica padá, asi nemusím vysvetľovať, že strana, ktorá rieši namiesto problémov sociálneho štátu, problémov pracujúcich más, problém vykorisťovania a tak ďalej, oni riešia ako jeden zo svojich hlavných volebných problémov transrodové toalety. Ja samozrejme mám plný rešpekt voči tomu, že bežný robotník vo Svidníku považuje za najväčší problém transrodové toalety, samozrejme. Vždy, keď dojdem do Svidníku, tak ma zastavujú ľudia, že všetko by bolo v poriadku, ale predsa len tie transrodové toalety. No nie, pani, takto to nejde ďalej. To je, pokiaľ sociálno-demokratická strana Nemecka nebude riešiť problémy pracujúcich más a bude riešiť transrodové toalety a bude riešiť dôstojnosť sliepok, tak potom sa nemôžu čudovať, že ich budú voliť len tie sliepky a budú mať 20%. A toto je situácia dneska v západnej Európe, nielen v Nemecku. Vo Francúzsku strana, kedysi hrdá socialistická strana, dneska dostane pod 10%. A takisto sa môžeme baviť o ďalších krajinách. V Rakúsku očakávame prepad sociálnej demokracie. V Holandsku strana práce, takisto ťažký prepad pod 10%. Jedna krajina západu za druhou. A otázka znie, prečo je to tak? No a odpoveď je veľmi jednoznačná. Pretože ľavicové strany prestali robiť triednu politiku. To znamená, prestali sa zaoberať robotníckou triedou, alebo ak chcete nepoužívať dneska tento pojem, tak záujmami pracujúcich ľudí. Bežných, chudobných, pracujúcich ľudí, nižších tried, príjmových nižších tried. A kým sa nevráti ľavica k týmto ľuďom, tak potom sa nemôže čudovať, že títo ľudia budú voliť krajnú pravicu. A to je ďalšia tragédia Európy. A ja sa čudujem našim kolegom na západe, že si to ešte nestihli všimnúť,
že ten dôvod, prečo majú mali pred niekoľkými rokmi 30% a dneska majú 7%, je práve v tomto. A keď im to ja vyčítam, a keď im ja tieto veci hovorím, tak som bolševik, komunista a ešte samozrejme, to je klasika, ruský agent. A predpokladám, že také niečo sledujete aj vy v Českej republike, ja vám fandím v tom zmysle, že máte stále ešte dôstojnú a hrdú komunistickú stranu Čech a Moravy, alebo komunistickú stranu, ktorá by mala nad 10% preferenčných hlasov, naozaj prakticky už nikde nemajú, s výnikom malých štátov, ako je Cyprus. Čiže z tohto hľadiska vám držím palce a odporúčam sa venovať téme, ktorá je podľa mňa najpodstatnejšia v celej dnešnej politickej scéne a je to vidno aj na lavici. A teraz sa dostávam k tomu, o čom som chcel hovoriť na úvod a ako sa volá môj príspevok. Prečo som antiglobalistom? Podľa môjho názoru dneska ľavica čelí hlavnému rozporu, ktorý sa týka globalizácie. Buď ste za globalizáciu, alebo ste proti globalizácii. Ja som po 5 až 6 rokoch v politike pochopil, že som proti globalizácii v tom zmysle, ako globalizácia prebieha dnes vo svete. Pretože pod globalizáciou si nemôžete predstavovať vysokorýchlostný internet. Pod globalizáciou si nemôžete predstavovať, že teraz máte možnosť sadnúť do lietadla a spoznávať Malajziu alebo Filipíny. To nie je podstata tej globalizácie. Podstata globalizácie je v ekonomike. A tá sa dá vyjadriť jednoducho a jasne. Je to posilňovanie moci trhov a nadnárodných koncernov a oslabovanie moci štátu. To je globalizácia. A dôsledky takejto globalizácie sú, že malá hrstka tých najbohatších ľudí, manažerov nadnárodných korporácií, expertov v nadnárodných korporáciách a vlastníkov týchto nadnárodných korporácií koncentruje obrovitánske bohatstvo, zatiaľ čo chudobní chudobnejú v celom svete. A hlavne v krajinách semiperiférie a periférie. Svet je rozdelený na krajiny centra, to je tá západná Európa, to sú tie Spojené štáty americké, to sú tie najbohatšie krajiny, ktoré ja teraz nebudem citovať všetkých tých autorov, ktorými by som vás teraz mohol chvíľku nudiť, o ktorých mnohí marxistickí autori hovoria, že disponujú tzv. Piatimi monopolmi. Piatimi monopolmi, ktoré neprerazíte nejakým spôsobom. Oni majú monopoly na zbranie hromadného ničenia, Spojené štáty americké, západná Európa. Oni majú monopole na médiá, kontrolujú masmediálnu sféru a všetko, čo čítate a všetko, čo pozeráte v televíziách, majú oni pod kontrolou. Oni majú dominanciu a monopol na nerastné súroviny, nerastné bohatstvo a pokiaľ sú v ohrození, tak neváhajú použiť aj svoje armády, ako sme videli v Iraku a v iných krajinách, na to, aby si vydobili túto svoju hegemóniu. A oni majú zároveň aj monopol na nové technológie, pretože na to, aby ste mohli nejakým spôsobom rozvíjať výskum, vývoj a byť kvalitnou ekonomikou, znalostnou ekonomikou, vy potrebujete obrovitánske zdroje. Nehrajme sa na to, že Slovenská republika, Česká republika, malé krajiny, chudobné krajiny, závislé krajiny majú také kapacity a také zdroje, aby mohli rozvíjať to isté, tú istú ekonomiku vzdialenosť ako západné jadrové krajiny. To znamená, že z tohto hľadiska je ten svet rozdelený. Sú tu krajiny, ktoré majú všetky tromfy v rukách a potom krajiny, ktoré majú zase v rukách všetky handicapy. A to sú krajiny periférie, všetky tie chudobné krajiny Afriky, Latinskej Ameriky alebo Ázie, alebo semiperiférie, o niečo bohatšie krajiny, ale veľmi, veľmi závislé krajiny a pod túto kategóriu spadá aj Slovenská, aj Česká republika, ale aj ďalšie krajiny, ako je Mexiko a tých príkladov je veľmi veľa. No a v tejto situácii tá stratégia revolučných alebo marxistických alebo radikálnych ľavicových strán musí byť veľmi, veľmi realistická a musí sa jasne postaviť k tomu, chceme obhajovať naše vlastné záujmy, národné záujmy, záujmy našich pracujúcich ľudí, alebo budeme podporovať záujmy veľmocí, záujmy krajín centra, záujmy nadnárodných korporácií. A toto je dneska kľúčová otázka celej politiky. No a hovorím, opakujem, po 5-6 rokoch politiky, kde som narazil na všetky druhy pokrytectva, keď si viete predstaviť, kde som zistil, že na západe sa veľmi často aj medzi našimi milými, príjemnými, krásnymi súdruhmi z ľavicových strán hovorí o sociálnej Európe, o sociálnom štáte a tak ďalej.
ale v konečnom dôsledku som pri každej príležitosti videl, že sa postavili za svoj národný kapitál, keď bolo treba, aby decimovali nás na Slovensku alebo v Čechách, a že vlastne iba tárajú o sociálne, ale vždy si hája vlastné záujmy, že tam funguje realizmus, tvrdý politický realizmus a žiadna idealistická sloboda, demokracia, ľudské práva o tom iba tárajú. Toto som si uvedomil veľmi, veľmi skoro. Ale takým radikálnym prebudením bola až vojna na Ukrajine, kde tu, všetci si to máme, pamätáme, sa hovorilo o tom, ako si tí Ukrajinci zaslúžia tie ľudské práva, tú slobodu a tú demokraciu. A pritom išlo o obyčajný reál politický záujem, kde niekto potreboval vyšvácať Rusko a potreboval mu zobrať kus územia, ktoré bolo dávno dohodnuté ako neutrálna zóna, kde proste západná ruka nemala čo hľadať. Vytvorila sa situácia, ktorá bola veľmi porovnateľná pri iných farebných revolúciách. Rusko prestalo skákať tak, ako pískal západný kapitál. No a potom vzniklo z toho tento spor, ktorý všetci poznáme. A to boli ďalšie spory. To boli spory o Sýriu, to boli spory o transatlantické obchodné partnerstvo, tzv. TTIP, a ďalšie obchodné dohody. To boli spory, ktoré by som teraz mohol menovať jeden po druhom, ktoré zo mňa robili antiglobalistu v tom zmysle, že sa viac nechcem pozerať na to, že nadnárodný kapitál a veľmoci všetko ovládajú a ešte vytvárajú situáciu, akože my by sme mali byť vďační za to, že nám prinášajú slobodu, demokraciu a ľudské práva. Pritom si iba prikrývajú svoje vlastné záujmy. Lenže pre každého ľavicového mysliteľa je kľúčová otázka. Ako môžeš byť antiglobalista, ak si marxista? Pokiaľ si kedysi dávno čítal toho Marxa, ten hovoril o tom, že však robotníci nemajú vlast. Treba sa zaoberať otázkami pracujúcich a nie otázkami národov, štátov a tak ďalej. Marx skutočne povedal v manifeste, napísal v manifeste komunistickej strany, robotníci nemajú vlast. Ale nikto si, alebo málo kto si dneska dáva tú námahu prečítať celý ten odstavec. On hovorí, robotníci nemajú vlast, ale to nehovorí ako odporúčanie. On to hovorí ako sťažnosť. On to hovorí ako reálny opis skutočnosti v 19. storočí, kedy tie národy ovládala buržoázia, kedy tí proletári, tí pracujúci ľudia nemali žiadne slovo v tých národoch. Neexistovala demokracia ešte ani toho razenia ako dnes. A on odporúča tým robotníkom, aby si zobrali do rúk tú moc, aby sa stali národnou robotníckou triedou. To hovoril Karl Marx. A áno, hovoril o internacionalizme, spolupracujme štáty, národy, ale nikdy nehovoril o tom, aby sme otvárali hranice do tej miery, ako si to dneska predstavujú tí, ktorých nazval Pepa Skála a slniečkári. O tomto Marx nikdy nehovoril. Nikdy nehovoril o tom, že hranice treba odstrániť. Nikdy nehovoril o vzletných kozmopolitných ideáloch, kde ľudia budú žiť ako svetoobčania. On hovoril vždy o tom, že budeme mať vždy tú identitu v tých komunitárnych priestoroch, v ktorých sa nachádzame, a tie sú dneska modelované v rámci hraníc národného štátu. A je to jedine národný štát, a to je kľúčová myšlienka, ktorý dokáže sa dneska postaviť nadnárodnému kapitálu. To znamená, pokiaľ nebudeme rozvíjať tie kolektívne identity, ktoré máme, či už je to robotnícka trieda, či už je to národ, štát, či už sú to proste iné druhy komunitárneho vedomia, tak nikdy ako samotní, osamotení, odcudzení individualisti liberálneho razenia neporazíme nadnárodný kapitál. A to je základná myšlienka, ktorú si musíme ako ľudia naľavo veľmi často opakovať. Karl Marx povedal o robotníkoch, že nemajú vlast, ale napriek tomu podporoval Írov v tom, aby mali národné sebaurčenie. Podporoval Poliakov, aby mali národné sebaurčenie. Ako je to možné, keď niekto bojuje za národné sebaurčenie krajiny a zároveň je presvedčený internacionalista? No očividne by sme sa mali vrátiť k Marxovi a rozumieť mu. A rozumieť aj, a teraz sa vraciam Vladimirovi Leninovi, rozumieť aj Leninovi. Lenin bol jeden z najväčších obhajcov práva národov na sebaurčenie. On bol v národnej otázke veľmi presvedčený o tom, že nemôžeme prijímať nejaký ten kozmopolitný globalizačný ideál, ale naopak musíme rozlišovať dva druhy nacionalizmu, a toto je kľúčové. Jeden nacionalizmus je nacionalizmus veľmoci, takzvaný imperializmus. To sú práve tie druhy nacionalizmu, aký cítime zo strany Spojených štátov amerických, ale aj ďalších veľkých národov, ako je Francúzsko, Veľká Británia a podobne.
Pokiaľ tieto krajiny, veľmoci, chcú podmaňovať iné národy, treba proti tomu protestovať a preto bolo vždy robotnícke hnutie a aj ľavicové strany a ľavicové hnutia antiimperialistické. A to je naša kľúčová podstata. Vždy sme bojovali proti americkým vojnám v Iraku, proti ďalším americkým vojnám. Staršia generácia si pamätá vojnu vo Vietname. A tých vojen bude ešte niekoľko, hlavne keď máme takého nabudeného amerického prezidenta zrejme. No ale toto je naša úloha, upozorňovať na imperializmus veľmoci. Ale pozor, keď sa bavíme o nacionalizme malých, utlačených národov, ktoré bojujú o svoje miesto na zemi, to nie je ten istý nacionalizmus. My musíme naopak pomáhať tým národom na periférii, kedysi kolónie, ktoré sa zopreli veľmociam. To je naša úloha pomáhať tým slabým a utlačaným. A nie je možné, aby nám teraz nejaký knižný liberál, ktorý si hovorí ľavičiar na západe, hovoril, že ten istý nacionalizmus je nacionalizmus veľmocí a nacionalizmus utlačaných národov. To sú dve rozdielne veci. Malé, závislé národy, a jeden z také závislé národy sme aj my v strednej Európe, si musia chrániť svoje národné záujmy a to neznamená, že to je niečo degresívne alebo reakčné. Tento druh myslenia plne patrí do ľavicovej tradície a hovoril to tak Marx, ako aj Vladimír Lenin. A myslím si, že práve z té výročie veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie, zároveň aj s tým výročím vyhlásenia deklarácie o národnom sebaurčení, ktoré prijala ako jeden z prvých Leninová bolševická vláda. Čiže nemyslím si, že by sme sa mali báť, a my sa stále bojíme. Ja mám trošku pocit, že ľavičiari v strednej Európe alebo ľavičiari v postkomunistických štátoch sa stále boja. Báli sme sa dlho a teraz nehovorím o vás konkrétne, lebo vy sa očividne nebojíte, keď sa viete o sebe povážiť, že ste komunisti a viete byť v komunistickej strane. Ale aj na Slovensku, ale aj určite mnohých ľudí poznáte, ktorí sa stále boja povedať o sebe, áno, Marx mal v mnohom pravdu, áno, v mnohom sa aj mýlil, ale v mnohom mal pravdu, takisto aj Lenin bol kvalitný filozof, ktorý sa v mnohom mýlil, ale v mnohom mal pravdu. Poďme sa vráciať k mysliteľom, poďme sa vráciať k tým ľavicovým ikonám a tradíciám, ktoré majú stále miesto. My by sme mali byť tí, ktorí oživujú týchto autorov. A nie byť neustále v takomto krči, že ako náhle niečo pochádza z Ruska, ako náhle niečo má hlavičku marxistické, tak sa toho musíme vzdávať a namiesto toho sa tu musíme maznať s menšinami, ako keby to bol náš najväčší cieľ, a žiadať, aby mali naši drahí transexuáli svoje vlastné toalety. Toto je naozaj niečo, čo by sme asi nemali robiť a chceme politicky prežiť. A toto je ďalšia vec, ktorú by sme sa mali učiť od Lenina. Byť trošku realistický. Strašne veľa, celé dejiny sú plné porážok ľavice. Či už to bola Parížska komúna, alebo predošlé veľké revolúcie, o ktorých sa síce rozprávajú legendy a píšu knihy a spievajú piesne, ale naše celé dejiny sú porážkami. Krásnymi, dôstojnými bojmi, ale porážkami. A jediné víťazstvo, ktoré bolo kedy vybojované, nebudem to už opakovať, bolo v roku 1917. So všetkými následkami, ja teraz nebudem rozoberať všetky tie kontroverzie, ktoré prišli s týmto režimom, ale my sa trošku učme od tých ľudí, ktorí dokázali víťaziť, toho realizmu. Nebyť neustále v oblakoch. Reálnu politiku robiť. Nerozmýšľať iba v knižných, idealistických predstavách, ale naozaj sa pýtať bežných, pracujúcich ľudí, čo sú vaše problémy a vaše záujmy budeme hájiť. To je naša úloha. Opäť to opakujem, byť triednou stranou a byť stranou, ktorá chce zmeniť nastavenie mocenské, aké je dneska vo svete. A obávam sa, že tá ľavica, ktorá sa dneska tvári ako ľavica na západe, spomínaný Martin Schulz, ale aj Emmanuel Macron, čo je človek, ktorý bol ministrom v socialistickej vláde a mnohí si myslia, že to je ako taká nejaká predstava budúceho moderného ľavičiara, však pre Boha to je jeden finančník, bankár, ktorý teraz prináša s širokým úsmevom také ťažké neoliberálne reformy do Francúzska, decimuje odbory, decimuje pracujúcich ľudí a tvári sa, že on je ten sociálny globalizátor. Toto, ak má byť budúcnosť ľavice, tak takúto ľavicu si neželám ani ja, ako presvedčený ľavičiar. Myslím si, že úlohou aj vás, aj mnohých iných strán, ktoré sa ešte nevzdali tej skutočnej autentické ľavicovosti, je pozdvihnúť tú zástavu antiglobalizmu.
teraz naozaj si nepredstavujte pod antiglobalistom toho nahnevaného pankáča v kukle, ktorý rozbíja výklad niekde v Hamburgu. To nie je podstata antiglobalizmu. Podstata antiglobalizmu je to, čo sa robí v rámci kvalitnej, normálnej, profesionálnej, komunistickej alebo radikálne ľavicovej politiky. To je to, čo napríklad robil francúzsky kandidát na prezidenta Mélenchon. To je to, čo robí do veľkej miery aj komunistická strana Čech a Moravy, teda aspoň dúfam, že to robí a verím tomu, že sa vám to aj nejakým spôsobom odzrkadlí na volebnom výsledku. To je moderná ľavicová politika. Chrániť záujmy národného štátu, pretože ten jediný poskytuje priestor pre demokraciu. Preto, aby pracujúci ľudia mohli prejaviť svoj názor. Chrániť záujmy vlastných, tých najnižších vrstiev. Toto je úloha. A áno, zároveň bojovať proti imperializmu veľmoci. Ja vám držím palce a dúfam, že sa mi sem podarí prísť aj o rok, aby som, a ďalšie roky, aby som videl, že sa vám darí ľudí presviečať. Nech nevolia krajnú pravicu. Nech nám nekradnú voličov, krajní pravičiari, pretože uvidia, že sme to my, ktorí hájí ich záujmy, antiglobalistická ľavica, tí, ktorí sa neboja ani vlastnej minulosti, tí, ktorí sa neboja povedať, že Marx mal v čomsi pravdu a Lenin mal v čomsi pravdu, tí, ktorí sa neboja. Myslím si, že najmenej strach svedčí práve revolučným stranám. Ďakujem pekne. Vážení přátelé, tak to byl Luboš Blaha.